Práce na rekonštrukcii fasády a lóžií paneláku, ktorý v júni minulého roka poškodil požiar bytu na 5. poschodí, sú v plnom prúde. Podľa stavebnej firmy by sa mala práca ukončiť budúci týždeň už. Čiže čakáme už teraz de facto, už sa má robiť finálny náter fasády a položenie dlažby po tých poškodených lóžiach. Po týchto posledných prácach a odstránení lešenia bude panelák vyzerať tak, ako pred požiarom a rekonštrukcia bude oficiálne ukončená. O vyúčtovaní sa to bohužiaľ povedať nedá. Nám ako správe spoločenstva ešte stále ostali v rukách nevyplatené faktúry a to je pre nás teraz obrovský problém, ako to vyriešiť, pretože poisťovňa ešte stále stojí s platbami kvôli policajnému vyšetrovaniu, ktoré avizovala. No a keď sa pýtame na ukončenie policajného vyšetrovania, policajti sa zase odvolávajú na Ústav súdneho inžinierstva, no a takto sa točíme furt dookola. Niektoré nezaplatené faktúry sú už po lehote splatnosti a účet spoločenstva vlastníkov bytov je prázdny. Táto stavebná firma investovala svoje vlastné peniaze do toho, aby urobila rekonštrukciu a teraz zákonite si pýtajú tie peniaze naspäť. Stále sa točíme v tom kruhu, že my ako spoločenstvo takéto veľké faktúry nedokážeme uplatiť. Tie inštitúcie sa zase odvolávajú furt na niečo, že ešte nemajú a musíme počkať. Bytový dom je momentálne v mínuse 60 000 eur. Správca domu intenzívne komunikuje s poisťovňou, s políciou, s Ústavom súdneho inžinierstva, s mestom Handlová aj s úradom vlády. Tam nám dokonca odklepli dotáciu, ktorá nám teda výrazne teraz pomôže pri uhradení dokončenia protipožiarného projektu a to bolo konkrétne vzduchotechniky. Čiže tieto peniaze by sme mali dostať, ak to pôjde všetko dobre podľa plánu, niekedy v máji. Takže tieto faktúry sú kryté týmto. No a čo sa týka ostatku, žiaľ, tam musíme trpezlivo čakať na poisťovňu. Správca bytového domu sa obáva sekundárnych škôd v podobe penalizácie za omeškané platby faktúr. Riešením by bol krátkodobý bankový úver. Problém je, že každý, kto sa dozvie, že tieto faktúry sú schválené a kryté poisťovňou, tak do toho nechce ísť, lebo to vnímajú ako duplicitné plnenie. Posledné peniaze z transparentného účtu mesto poslalo na účet bytového domu 14. apríla. Tam bolo ešte nejakých 2100 eur, ktoré nám svojím spôsobom ešte pomôže, ale nerieši nám situáciu, ale aj tak ďakujem veľmi pekne aj za tieto peniaze.